Čauky! Moje meno je Naty. Moje meno je Simi. A my sme Simnate. Vidíte pri našom ďalšom videu s názvom 40 vecí o nás. Takže môžeme začať. Aspoň ja si myslím. Moje celé naozajské meno je Natália Belániová. Moje Simona Vatkertiová. Mám 11 rokov. Mám 9 rokov. Nie sme sestry. Sme sesternice. Mám jedného psa a 2 rybičky. Ja mám jedného psa. To je spoločný vlastne ten istý pes. Áno. Poďme ďalej. Moja obľúbená farba je ružová. Moja tiež. Kapela. Moja obľúbená kapela je Maroon 5. Ja mám 2. Maroon 5, Butter Big One Time Day. Rush a One Day. Tak to sú 3. Tak to sú 3. Matematiku sa treba naučiť. Matematiku, to čo je? Čakaj, som povedala. Môj obľúbený youtuber je Gogomen TV, Exploited, Hoggy, no teraz tak nie, Dennis TV, Steak, Mename Selassie a Rodveny. No to je všetko. Matúš a títo všetci. Proste skoro všetci. Takže moje obľúbení sú Hoggy, Exploited, Matúš, Gogo. Matúš z kanálu, to je ten náš Matúš. Potom To je všetko dobre. Ty? Nie? My name is Selassie, potrebujem gel na vlasy. Hahaha. Chudák Matej Slažánsky. Ona ani nevedela, že sa tak volá. Takže chodím na základnú školu Gábora Betlena. Ja tiež. Som žiačka 5. A triedy. Ja 3. Moje najobľúbenejšie kamarátky sú Niky Gálová, čau. Tomi Gál, čau. Lora Ficová, čau. Ema Horvátová, čau. A Liana Melišková, čau. Moje obľúbené... Moje najlepšie. Moje najlepšie kamošky sú Nikola Gálová, ahoj. Tomáško Gál, ahoj. Lori Ficová, ahoj. Natália Belániová, ahoj. Čau. Akože som to zabudla povedať, pardon. A ešte Simona Vatkertiová. Čau. Dobre, to je. Potom ešte Melania podbehla, ahoj. Pity. To je tvoj brat, toho máš ako najlepšiu kamoša. Nie. Nie, nemá. A potom ešte Nela Košťálová, ahoj. A samozrejme ešte môj dobrý kamoš je... Jak sa volá? Prčíc. Kto to je? Boris. Aj môj, ale neviem, ako sa volá. Takže ahoj. Počkajte, Denis. Ja rozmýšľam teraz, nechajte nás dorozmýšľať. Takže už mi to došlo. Zavri dvere, prosím ťa. Bože. Takže náš dobrý kamoš ešte je Boris Rusnák. Ak som to dobre povedala. Áno, dobre. Rusnák, áno. Ona sa bola spýtať mojej mamine. Au. Neviem, pri koľka tých otázkach skončili, takže ideme ďalej. Môj obľúbený program. Som chcela povedať, moja obľúbená hodina v škole je telesná výchova. Moja tiež telesná. Čo? Aha, na aký šport som chodila. Takže, ja som chodila na hádzanú, futbal, hokej. To je všetko. Keď na aké krúžky, tak ešte výtvarka a hip-hop. A ešte na badminton chodím, potom na technický. A to je všetko, 7. Ty? Dobre, ja chodím teda školy na tanečnú. Chodila To som nie na je šport, ale dobre, no. Chodila som na jogu. A 2 dní som, čo je môj rekord, som bola na hádzanej. Čo je ďalej? Aha, môj obľúbený program v telke je... Mám ich viac. Je to Markíza, Jojka, Nickelodeon a Disney Channel. Moje. Markíza, Jojka. Doma. Doma je dobrá. Tam dajú extrémne premeny.
Počkaj, ako sa to volá? Nie, wow. To Daj smiešné. to. Nie, čo? To smiešné. Čo je smiešné? Prima cool. Nie. Vy ste to mali niečo happy. Nie. Because dobre, ďalej ideme. Ešte Disney a Nickelodeon. Výbuch, prask. Bumca. Ale nie som to. Akože ja ho nevideli. Dobre, takže môžeme ďalej. Jo. Rozhodli sme sa, ako sme sa rozhodli, že budem natáčať. Rozhodli sme sa dneska. Nie, Nejaký challenge. dneska, áno. Že ja som založila včera channel, či dneska. No, a nie predvčerom, ale dal som tam dneska videa. A začala ma to baviť a ju, lebo som s ňou natáčala nejaké videjko a tak sme si založili channel. Ako sme vymysleli naše meno, vidíš? Vlastne vymyslela som ho ja, ale... Tak ja nemala som channel a... Ako sme si vymysleli názov channel? náš názov sme si vymysleli tak, že... Ja som ho vymyslela, keby niečo. Dobre. Ona vymyslela, že ja som chcela mať channel sama. Nechcela som ho sama. A co? Chcela a potom, že čo keby natáčame ako Medbrosáci, lebo Premi má jeden svoj channel a to som akože ja. A potom Medbros, Proxy a Premi majú spolu, tak to sme ako my. Chápete? Len my sme dievčatá. Takže vlastne Medbrosácky. To sme si mohli ten názov. Nie, to by sme To by sme kopírovali. Kopírka. No My sme kopírky. Ahoj, Naty. Ale že, ako sme prišli k tomu názvu, vlastne napadla mi jedna rozprávka, čo sa volá Lemonade, čiak. A Simonade, proste Siminaty, Simonade, Lemonade, to tak nejak zišlo z Vlivek, to volá holodi. Vzniklo, áno. Keby niečo, jak ona hovorila v jej prvom videu na kanáli Kokta. Bigi bú. Bu. Robí koktejl. Koky. Budeme asi robiť aj ten Mixer Challenge, čo vôbec nie som šťastná. A to budeme robiť, toto sme teraz v mojej izbe a to budeme robiť u nich doma. Lebo keďže my mixer nemáme. Máme iba taký, že taký pohár a že bzz, taký strojbok, taký bzz, tak to iba mixuje. Dobre, a to je všetko, neviem, či ich bolo 40, ale to je jedno. Dali sme vám pár otázok. Pár vecí o nás. To sme povedali. Aha! Tik. Takže ešte vám chceme jednu vec povedať, že zajtra ideme do Pentekina, do Nitry. A ja budem určite na svojom channeli natáčim jedno video z celého dňa. Ja to budem ja natáčať a Simi bude vlastne toto na jej mobile, ona bude celého dňa na tomto natáčať. Takže ja zo svojho a chápete, dúfam. Na tom budem asi ja viacej rozprávať, na tomto. Tak to je jasné. Tomto channelu. Lebo keď, ako chápete, ona bude držať mobil, alebo tak, a budeme hovoriť a natáčať a tak, potom my to vypneme, potom my to stopneme, akože. Vypneme mobil. Nevypneme. Stopneme iba mobil a potom ja si natočím na svoj channel sama, potom sa prídem k nej a takto budeme natáčať. Akože nie celé, keď budeme nastúpať do auta, potom trošku v aute, potom niekde pri Nitre, potom v Nitre, potom jak budeme vystupovať, ak budeme vstupovať do Cinemaxu, jak budeme tak po Cinemaxe a potom vlastne pred kinom, v kine sa nemôže natočiť, tak tam to vypneme, potom v kina povieme vám, čo tam bolo a takto pôjdeme cestou naspäť a takto vlastne bude. To dosť dlhé video, ale... Môže to, nebude to až také dlhé, lebo keď nie celú cestu budeme natáčať, bo tak čo ja viem, každý... A ukážeme vám aj toho nášho kamoša Borisa. Možno. Rusnáka. Keď bude chcieť ísť na kameru. Čo on sa dosť hambí, takže neviem. Ale to asi všetko, ne? Takže ďakujeme, že ste to video pozreli. Ak sa vám páčilo, like, ak nie, tiež like. Lebo my dislike nechceme. Odoberajte.
komentujte. A čau. Čau.